Nasleduje kategória zábavný program. Cenu OTO v kategórii zábavný program prichádzajú odovzdať Kristína Tormová a Luisa Garajová-Šrameková. Dobrý večer. Dnes ti to naozaj veľmi pristane. Ďakujem, Luizi, si zlatá. Vidím, že brúško ti utešene narastá. Chceš si pohľadiť? Radšej až po prenose. A decká poslúchajú? Baby sú super. A som zvedavá, koho k ním tento raz dorodím. Mám obavu, že neviem, kam táto čítačka bude pokračovať, takže mohli by sme sa dostať trošku do reality, ak dovolíš. Je to skutočne tak, keď počas našej kariéry sme už z čítačky častokrát prečítali aj väčšie hlúposti. To je pravda? Ale skutočne je čas, aby sa toto nedorozumenie skončilo, tak si radšej poďme pozrieť skutočné, reálne nominácie. Čo ja viem? Čo múdre hlavy vieš aj ty, mozog žiada nové závity, miesto nutných rečí svieži smiech, však to radi svedčí, čo ja viem, ťahať rozum spätý snáď sa smie, vítaj v našom kotli, čo ja viem, vítaj v našom kotli, čo ja viem. Pripravený na tajného hostia? Áno! Dobre! Inkognito. Viete, aká obľúbená farba Číňanov? Rýžová. A ste naposledy oblica. Môžem ešte raz pohľadkať? Viem, môže odstúpiť zo súťaže? Milujem túto reláciu, ja to tu milujem. Čarčov. Sme zahriatí, môžeme ísť na to! No dnes Čarčov, Adamka, čo? Daj mi ruku, poďme to spolu skúsiť. My sme si pri ňom dali prvú pusu. On je interpretom nášho manželstva. Ty. Aha. Ja verím tomu, že nech ste akéhokoľvek pôvodu, tak takéto rytmy musia zaznieť na každej dobrej zábave. Ukloni sa. Svíčka dotykov. Fakt skončím iba v tej telke. Takže v kategórii zábavný program ocenenie získava Inkognito. Jasné, dnešnému stvoreniu žene sme nechali zobrať tú 7-kilovú vec, tú ťažkú. Poďte povedať niečo zdielne. Zuzka, niečo srandovné, však z Inkognita ideš. Jasné. Rovno, miluješ tú reláciu. Áno, veľmi, za peniaze všetko. Tam je mikrofón. Tam je mikrofón, poď, nehovor na ten môj.
Tak nič, ide Vlado, dobre, ide Vlado. Jasné. Ona to vie, my sme to trénovali. Hej, jasné. Nie, dobrý večer, dámy a páni. Milí diváci, ďakujeme vám veľmi pekne za vaše hlasy. Ďakujem aj všetkým, ktorí nabrali tú odvahu a hlásia sa do Inkognita a my potom vďaka tomu môžeme hádať, čo robia. A samozrejme srdečne odtiaľto pozdravujeme aj Zdenku, Maroška, Joška a Čekyho. Ďakujeme veľmi pekne. Musím povedať, že naozaj táto kategória je extrémne silná, aj Čarčov, aj čo ja viem, naozaj Adelka, Marcel, robíte fantastické programy, ale tento rok sme to bohužiaľ, alebo našťastie my. Tak naozaj za tým úspechom nestoja len títo ľudia, ktorí sú naozaj pevnou súčasťou Inkognita, ale aj tí, ktorých nevidíte na televíznej obrazovke a ťahajú tými pomyselnými nitkami, robia to naozaj veľmi dobre. Myslím, že Andrejka Gavačová, zástupkyňa Fremantlu, je naozaj veľmi rada, že po rokoch oživili s Rolom Kubinom a s celým manažmentom televízie JOJ tento program, že stavili na fantastických ľudí, ktorí v ňom účinkujú, hovorím samozrejme aj o sebe. Samozrejme, Aibne Production je fantastická produkčná spoločnosť. Tomáš, Saška, všetci, ktorí ste tam, Tánička Tokárová, naša produkčná, nemôžeme zabudnúť, ale čo chcem naozaj veľmi špeciálne podotknúť a nepoviem, že nechcem zabudnúť, naopak, stále to mám v hlave. Veľmi silnou súčasťou Inkognita je Marian Pôbiš, ktorý je dramaturgom tohto programu. A Marian bojuje s chorobou, leží v nemocnici a ja som si celkom istý, Marian, že táto soška, samozrejme kus tejto sošky aj tvojej a my ti všetci želáme skoré uzdravenie. Tak ďakujem veľmi pekne. A samozrejme vám všetkým divákom, ktorí sledujete Inkognito, naozaj veľká vďaka. Ja teraz neviem, keď môžem, že či do tohto, alebo do toho, čo mám, ale rád si aj do tohto, čo poviem. Marian Pôbiš pozdravujeme. Marian Čekovský je v tejto chvíli v Spojených štátoch amerických a bojuje, kto ho vie, s kým a s čím? S časovým posunom určite. Opäť odkaz pre Čekyho je z kovu a my tiež nepotrebujeme na ňu ani bielu dodávku, aby sme si ho odnesli domov. Tí, ktorí sledujú Inkognito pravidelne, tušia, že čo za týmito slovami stojí. Nesmierne vám všetkým ďakujem. Ja prosím vás, teraz A ty ešte budeš mať čas, ty máš priestor ešte. Si dlžný divákom odpoveď na jednu otázku, ktorá je veľmi frekventovaná na Slovensku. Či my vieme alebo nevieme scenár, že čo alebo kto vlastne príde. Nevieme. Jediný Mišo dostáva scenár, aby bolo jasné, dobre? To mi robia ďakujem stále. Aj tajného hostia mu posielajú. To vymyslel Maroš Kramár, robia mi to stále. Nie, prosím vás, keď vás môžem poprosiť, keď už že budeme všetci odchádzať spod, ja teda ja tu zostanem, lebo mám ďalšie povinnosti, že nech tlieskajú iba tí, čo aspoň raz videli Inkognito. Dobre, že uvidíme si, urobíme taký test. Obom ďakujeme. Nesmierne vám ďakujeme, hlavne televíznym divákom samozrejme v prvom rade. Ďakujeme krásne, že nás máte radi. Robíme to pre vás s radosťou a s láskou. Ďakujem.